Tak už to tady je, jeden do tramtárie. Fotbal, fotbal, špagety, parmezán, je to krásny paraván. Fotbal, fotbal. Hej, poviem vám jeden vtip, že no daj. Narodí sa Ježiško, nie? A teraz tak Maria stojí pri jasličkách, tak hladká babetko, je tam Jozef, sú tam králi a teraz Jozef ide pristúpiť k malému a sa drbne do čela, nie? A vraví takže Ježiš! A toto, že no vidíš, to je meno, a nie Hugo. A priatelia, vy na to čakáte. A ja ďakujem, že nám s Robertom prajete a želáte a vysielate. Že máme mať Kinder čokoládu. Že máme mať Kinder čokoládu, že máme mať babetko, ďakujeme. Ale teraz nemáme. A neviem, prečo som urobila toto. Čo si urobila? Som urobila, že teraz nemáme. Ako keby, vidíte, chcela som. Nie, ďakujeme krásne, že ste napísali, že si myslíte, že som tehotná. Ale zatiaľ nie som tehotná. Nie som. Ale ja som dal like na ten koment. Hej? Dobre. Ja som dal tiež like na ten koment. A teraz, keď Paťka tak mykla plecami, tak vám poviem ešte jednu príhodu. Predtým, ako povieme, že dobré ráno toto. Ale raz sme mali jednu poradu, to som robil Slovak Telekome. To sa musím tiež opýtať svojho podvedomia, sakra, že či náhodou, či už nechcelo byť, že či som už nemala byť tehotná, lebo keď som teraz mykla tými ramenami. No konečne. A teraz akože mali sme také kolečko, že všetci hovorili, prečo nesplnili plán za predchádzajúci mesiac, ne? A teraz všetky pobočky povedali a mňa sa neopýtal šéf. A ja vravím, že Rádo, a mňa sa neopýtaš, prečo som nesplnil plán? A on že, ja hovorím, že mám perfektne pripravený dôvod, že prečo si nesplnil plán. A on že, no prečo si nesplnil plán? A ja takže. A on, ty si huj. A teraz, 3, 4, dobré ráno, sobota! Som chcel povedať, že sobota. Sobota, ja si nevedel, čo je za deň? Nie, ja som si spomenul na ďalší vtip. Aha, je chlap, sobota. Ide chlap po púšti. A nesie na chrbáte klavír, ne? A za ním had. Tak akože chlap, zrýchuj, ne? A had zrýchuj, za ním a ten zasa zrýchuj, chlap, had. A teraz ten chlap akože vyčerpaný spadne na zem, had príde k nemu a vraví, som ti chcel pomôcť. Vyšli sme si teraz na prechádzku s našimi havkačmi a my sme si pustili teraz doma jeden film. Nájdete ho aj na YouTube, volá sa, že Co my jen víme. Dokument. Je to vlastne o tom, ako ono ťažko vám to budeme vysvetľovať, pretože je to o myšlienkach, o zhmotňovaní myšlienok, o realite, o hmote, o tom, že čo je reálne, čo nie je reálne. A viac menej sa tam hovorí aj o vode, o myšlienkach vody. O informovaní vody a vlastne ako to celé funguje, o vibráciách, o všetkom o tom, o čom my hovoríme, ale tých informácií je tam toľko, že vlastne nás rozbolela z toho úplne, že hlava. To sa proste nedá vysvetliť, to musíte, buď to človek takto funguje, alebo sa prispôsobí tomu, čo vidí. Ja som povedala, keď som bola v New Yorku, to sa nedá ukázať, to sa nedá popísať, to musíš zažiť, to musíš vidieť. To musíš cítiť, to musíš proste vyskúšať na vlastnej koži. My pozeráme dokumenty a pozrite sa sem. Jeden na mňa leží. Tu je taká jedna hlavička. A tu ďalší. Všetci traja ležia na mne. A ja si to celkom užívam, ale mám teraz jeden taký veľký problém. Treba mi na vecko. A neviem, čo s tým urobím. Paťka spinka, Saten spinka, Robik spinka. A ja potrebujem na vecko. Roberto sa nám pustil do strihania a ja vám poviem iba jednu vec, priateľa. Niekedy
nevládzem, nechce sa mi. Proste potrebujem aj ja nakopnúť, namotivovať, nejako ukázať, že to, čo robím, má naozaj zmysel. Viete, čo ma v tom momente dokáže najviac nakopnúť? Jednoducho, vaša úžasná spätná väzba. Toto mi práve prišlo na telefón. Je to fotka s Diankou, ktorá mi napísala: Ahoj Paty, od dnes visíš na mojej stene krásnych chvíľ. Iba to, že ďakujem. Ďakujem, že mi vždy vyčališ úsmev, keď sa na to pozriem. Krásny deň prajem. Verím, že sa na Spartanovi ešte stretneme. Jednoznačne, že sa stretneme. Stretneme sa všetci. Stretneme sa s každým z vás, kto sa so mnou chce stretnúť. Kto sa reálne so mnou chce stretnúť, objímať, rozprávať, chcel som povedať boskávať, ale viete ako, takže pusinkovať, proste každý, kto chce, tak ja verím, že mu bude dopriaté a bude mu, raz mu bude určite dopriaté. Naši dvaja synchronizáči. Čo by tu tak veškáte? Môžem odtiaľ niečo vysať? Čo by tu tak veškáte, krasavci? Ja som si zabehol do obchodu, lebo ja som si povedal, že by sme si mohli urobiť špagety ali olio. Tak som bol kúpiť ešte parmezánik na to a môžem sa teraz pustiť do varenia, lebo vlastne tie také špagety ešte nemám na mojom kanáli, tak ich hodím tiež na kanál. Kým Paťka dokončuje svoje video. A život je nádherný, plný nových miest, neobyčajných možností a skvelých ľudí. Tak teraz ste mali možnosť vidieť, ako nám dokáže padnúť naša vlogovacia kamera, lebo teraz konkrétne padla mne. Ale ja som medzi tým už urobil špagety ali olio. Ali olio. Takže ideme sa napapkať. Miláčik, ideme papkať? Tak toto vyzerá. Teraz už ani idem Paťku otravovať, nech ide papať. Miláčik, poď papať. Nie, ja musím dokončiť video. Aj tak ju milujem, takže musíme počkať chvíľku. A video je pripravené, akurát mi ho Roberto dáva nahrať na YouTube a som rada, ďakujem, pretože dalo mi zabrať a tieto formáty, čo sa týka tých favoritov a tie zostrihy, mi naozaj dajú zabrať, ale pre mňa sú to úžasné spomienkové videá, pre mňa je to najviac si vlastne uvedomiť, že aký ten mesiac pre mňa bol, čo som zažila, čo som riešila, kde som bola a tak ďalej. Takže pre mňa sú to veľmi, veľmi obľúbené videá. No a čo sa týka k vašim dotazom, pretože nie pod tento, ani pod minulé, ale ešte pred minulé video, prišiel komentár, že nejaká slečna si všimla, že nepridávam teraz videá častejšie. Tak naozaj veľmi dobrý postreh. Ja musím povedať priatelia, že som veľmi rada, že sa mi vôbec podarí pridať teraz video jedno do týždňa, pretože naozaj máme toho s Robertom veľmi veľa a ono možno aj keď sa to nezdá, tak riešime a robíme v živote také rozhodnutia, ktoré nám teraz zaberajú dostatok času. Takže buďte prosím trpezliví a ja verím, že možno aj keď sa vonku viac oteplí a bude viac energie a bude viac slnka, že aj ja budem mať viac energie na to, aby som vám mohla pridávať videá častejšie. Takže ak ste nevideli favoritov, tak šup, bežte pozerať a dajte mi vedieť, ako sa vám video páčilo. Cica, čo my ideme robiť? My ideme natáčať video pre vás. Pozrite sa, ideme natáčať video o informovaných fľašech. Máme to tu takto prichystané. Švetelko. Patrí šoš. Jeden psoš, druhý psoš a musíme povedať, že Saténkovi už je lepšie. Takže to je úplne super, tešíme sa z toho. A tu sú tie informované fľaše. Tu ich všetky máme. Takže sme super špica hotoví, pretože máme dotočené. A myslím si, že Miloček, podľa mňa celkom dobre nám to išlo na to, že sme vlastne natáčali také video prvýkrát spolu, ale skôr sme sa to snažili robiť tak, že sme mali dopredu pripravené a nechceli sme to robiť tak ako vlogy, že viete, vlogy niečo iné, toto je proste také video, ktoré, ďakujem láska, toto je také video, ktoré sme chceli, aby bolo viac také profesionálnejšie a aby keď aj rôzni ľudia si to pozreli, tak aby naozaj to video malo hlavu a petu a aby bolo o tom, o čo má byť. Takže preto to pre nás s Robertom bolo také nezvyčajné natáčanie, ale užili sme si, že? Za mňa vyjadrujem spokojnosť, lebo fakt akože dobre sme to natočili a išlo nám to celkom fajn. Ja si tiež myslím. Sice sme si trošku skakali do reči. Ale hlavne budú dobre vystrihnuté zábery. Najlepšie na začiatku, Paťka. A ideme to povedať na prvýkrát,
Hej, bez žiadného seknutia, proste na prvýkrát. Ja som svoje povedal a Paťka išla a... Však dobre, ale však ja som to povedal, som to vyslala, nie? Poviem jeden vtip, príde chlapík do obchodu a vraví... Coca-Cola. A predávač, čoho to chcete 2 litre? A ja vlastne dodám k tomu, čo sa týka tých informovaných fliaš, tak prečo nie? Prečo by sme vlastne nepodporili a nepredávali niečo, v čo veríme a čo my sami používame? Takže myslím si, že... Máme to overené. Máme to overené. Mňa sa pýtali kolegyne, že čo robia tie zázračné fľaše? A ja som povedal, pozrite sa na mňa, jak fungujem, aký mám prístup k životu. A fakt, a hneď si kúpili fľaše. A ja som, musím povedať, že veľmi rada, že odkedy tie fľaše máme, tak nielen to, že dodržiavame viac ten pitný režim, ale aj tú vodu si viac vážime. A naozaj je veľmi dôležité, viete, ako my dosť často hovoríme, že to, čo vysielate, sa vám vracia. A takisto si myslíme, že je veľmi dôležité mať tú informovanú vodu a mať tú láskavú a milujúcu a zdravú vodu, ktorá bude nášmu telu pomáhať. Všetkým vám ďakujem, ešte miláčik, toto musím povedať, za fotky, ktoré mi posielate z knihkupectie po celom Slovensku, lebo ste úplne úžasní a ste skvelí. Ja vám fakt ďakujem, že si tú knihu kupujete, pretože vy mi pomáhate plniť môj sen. Ďakujem vám. Ďakujem a verte tomu, že ja vám to všetko oplatím 10-násobne a vám sa to 100-násobne vráti. Tak. Pretože viete, ako sa hovorí, keď dopraješ, bude ti dopriaté. Poslednou dobou sa u nás stáva, že jeden z nás dvoch zaspí. A teraz zaspal Robert, ale ja som ho zobudila, že miláčik, poď ideme urobiť záver a ideme spať. Priatelia, nádherná sobota je za nami. Ďakujeme krásne. Sme veľmi radi, že nám dopadla tak, ako nám dopadla. A tešíme sa, čo nám priniesie zajtrajšok. A začneme ho s úsmevom a dobrými myšlienkami. Že? Ďakujeme krásne, že ste pozerali. Ďakujeme, že ste sledovali tento vlog. Máte nádherný deň. Ľubíme vás, držte sa, opatrujte sa a vidíme sa zajtra. Čauko. Čauko. Robi, a ty chceš niečo dodať? Robi. Bobo. Robik, ty nič?